30. apríla sa narodila jedna cibuletka. Odnálená z toho kilometra parkoviska. Ale neskončilo to dobre, pretože mi podľa pivo na prsta zlomil si štyri. V Kemptenhause nebol, turbiskop si dal a cement išiel miešať. Pokračoval v stávaní a zistil, že mu došiel betón. V škole potom počítal, koľko je 30 kubíkov betónu a vyšlo 1500 eur. Cibulečka zistil a nemal, tak rozmýšľal, ako získa peniaze. Cibulečka premýšľala, začal predávať cibule. Biznis vyšiel a cibulka sa tešil, lebo mohol stavať znova. Cibulečka, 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 cibula, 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 cibula. Tak si cibulka šťastne staval pyramídy jedna za druhou, bytovky druhá za treťou. Všade, čo vidíme v dnešnej dobe, je postavené cibulkou. Začal rádzať Dubravku, ale hneď na začiatku si zlomil koleno a 4 stehna. V nemocnici zistili, že cibulka má typ krvi cement plus, nikto nemajúc jeho typ krvi, tak znova miešať musel. Miešal, domiešal, skáče od radosti ako zamiešal. Z nemocnice rovno na stavbu, usilovne pracuje, mieša betón ako diabol a stavia ako vrah. Cibulka pozrie a vidí a zrazu sa všetko postaví. Z ničoho nič, Burj Khalifa sa zjavil. Cibulečka, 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 cibula, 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 cibula. Bohužiaľ je ale moc malý, tak niekedy nedočiahne na múr. Ale to nevadí, lebo mu pán Mokrý príde pomôcť na stavbu. Pán Mokrý je veľmi mokrý, ale cibulke to stačí. Spolupráca je veľmi dôležitá, no 90% práce odrobí cibula. Cibulečka, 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 cibula, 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 cibula. Bohužiaľ je ale moc malý, tak niekedy nedočiahne na múr. Ale to nevadí, lebo mu pán Mokrý príde pomôcť na stavbu. Pán Mokrý je veľmi mokrý, ale cibulke to stačí. Spolupráca je veľmi dôležitá, no 90% práce odrobí cibula.